Tento príbeh som zažil tu, u Pročka. Sedím, obedujem a sledujem mladý pár, ktorý si prišiel sadnúť k vedľajšiemu stolu. Veľmi sympatickú blondínu, ktorá sedela oproti mne, takže sa nedala nevšimnúť. A keď odišli ďalší hostia, obsluha prešla okolo a spýtala sa, že či nie, treba niečo. My si za chvíľočku vyberieme. Povedali to asi dvakrát a naraz som si len všimol, že odchádzajú a ani som si neuvedomil, že či niečo konzumovali. Hovorím si, asi som si nevšimol, či si vôbec niečo dali na pitie alebo tak. No som si všimol kľúče, ktoré zostali v rohu pri okienku, ktoré tam asi predtým neboli a teraz som sa neistil, nevedel som, či tam tie kľúče sú, alebo tam boli už aj predtým. Po chvíľu chlap dobehol, ja som si zabudol kľúče a hovorím, tam ich máte v tom kľúče. No veď sme museli odísť preč, tak nikto si nás tu za 15 minút ani nevšimol. To je všetko.